Nachádzame sa v prístavnom meste Komárno, kde si dnes predstavíme nákladný vozeň RILHS s drevenou podlahou a plachtovou strechou. Je určený najmä na prepravu výrobkov hutníckeho a strojárskeho priemyslu, ktoré si vyžadujú ochranu pred poveternostnými vplyvmi. Používa sa tiež na prepravu paletizovaného alebo inak baleného tovaru. Vďaka celkovej dĺžke až 19,9 metra disponuje vozeň ložnou plochou o rozmeroch 18,53 x 2,66 metra. Čelné steny sú v strede vysoké 3,06 metra. Celková objemová kapacita krytého ložného priestoru vozňa tak zodpovedá približne 104 metrom kubickým. Vlastná hmotnosť vozňa je 25,2 tony, to znamená, že na trati kategórie C je možné naložiť na vozeň takmer 55 tón tovaru. Nadstavbu vozňa tvoria pevné čelné steny a zhrňovací plachtový kryt. Drevená podlaha je zo smrekového dreva o hrúbke 50 mm. Vozeň je vo vnútri vybavený kontajnerovými prvkami vsadenými do podlahy, ktoré slúžia k uloženiu špeciálnych paliet alebo múld na prepravu zvytkov oceľového plechu. Taktiež sú v podlahe zapustené oká pre uväzovanie tovaru gurtňami. Strecha vozňa sa otvára prostredníctvom mechanizmov umiestnených na oboch čelách vozňa. Posúvaním zhrňovacieho plachtového krytu je možné dosiahnuť maximálne jednostranné otvorenie až 11,4 metra. Vozeň je možné nakladať žeriavom zhora, ako aj vozíkom z boku vozňa alebo nakladacej rampy. Vozeň RILHS je schválený k medzinárodnej prevádzke bez obmedzení. Vozeň je vybavený pneumatickým brzdovým systémom DACO, ručnou brzdou a kompozitnými LL brzdovými klátikmi.